Nie je všetka špina vyčistená. Pripomenuli sme si 2 výročia, ktoré spája 21. jún a bratské vojenské činy. Verme, že sa k nám už nikdy nevrátia. Nič nové na svete, dáme si repete. Vidíš? Je to Zajko. Máša a medveď prichádzajú na Slovensko. Už v marci vo večerníčku na dvorku. Ale Macko, veď ty vôbec nič nevieš. Presne. Televízia, rádia, archív a podcasty. Bez reklamy, prehľadne a na jeden dotyk. Vaše obľúbené televízne a rozhlasové relácie, športové prenosy a živé vysielanie vám prináša nová mobilná aplikácia RTVS. Sťahujte na rtvs.sk/aplikácie. Talent. Smajlík. Je tu nový deň a nové ráno. A vy sledujete novú, aktualizovanú reláciu Trpaslíci. Teda Smajlíkov.